Priatelia, dajte mi 3 minúty a vysvetlím vám ďalšie prepojenie a podozrenie z rodinkárstva a konfliktu záujmov mladého Fica a starého Fica pri výkupe elektrární a stavbe novej jadrovej elektrárne. Minulý týždeň sme mali tlačovú konferenciu, kde sme zverejnili list JESu, ktorým v princípe vydierajú ministerku Sakovú. To, čo sa mi dostalo z prostredia tejto firmy, ktorá má stavať novú jadrovú elektráreň, je smiešne. Miesto toho, aby dovolili vypracovať nový posudok na ohodnotenie celého toho podielu, kde je spor 100 miliónov eur, rozmýšľajú, ako žalovať mňa a stranu Demokrati za to, že sme to zverejnili. Šialené. Ale dobre, poďme ďalej, lebo tých náhod pri výkupe toho podielu tej firmy, ktorá má stavať jadrovú elektráreň od Čechov, od Česu, je viac. A teraz táto. Toto je pán Disman. Je to riaditeľ stratégie v Čese. A zároveň člen dozornej rady vo firme JES. Firma, ktorá má stavať jadrovú elektráreň. Čuduj sa svete. Tento pán bol nadriadeným pána Fica mladšieho, keď robil vo firme ČES manažéra. To, že pán Fico nemal žiadnych podriadených, je jedna vec. A tento pán v dozornej rade JESu má veľké postavenie, tá dozorná rada, a rozhoduje a spolu rozhoduje o zásadných strategických otázkach. Mladý pán Fico rovnako robil v Ernst Young, ktorá robila posudok na 190 miliónov eur, hoď ČES vo výročnej správe hovorí o hodnote približne 100 miliónov eur. Bývalý šéf mladého Fica dneska rozhoduje o tom, za koľko, alebo spolu rozhoduje o tom, za koľko sa má odkúpiť podiel ČESu z JESu, aby sa dala ďalej stavať jadrová elektráreň. A my stále dookola opakujeme, nie je tých náhod už príliš veľa. Posudok, ktorý je na 190 miliónov, hoc cena v výročnej správe je 100 miliónov. Prepojenie. Mladý Fico s EY, mladý Fico s ČESom, mladý Fico s Dismanom. Odmietnutie JESu, tej štátnej firmy, dať Denise Sakovej podklady na vypracovanie nového posudku. Tie klebety, že mladý Fico by sa mal ďalej podieľať na tomto projekte. Šialené. A stále dookola opakujeme. Tých 100 miliónov eur, o čo je nadhodnotená tá cena, by sa dalo použiť iným spôsobom. A chceme jedno. Vysvetlite. Vysvetlite toto, pán Fico, že váš syn je priamy bývalý podriadený manažera, ktorý rozhoduje o tom, za koľko, alebo spolu rozhoduje o tom, za koľko sa môže vykupovať. V tom celom procese, myslím. Vysvetlite to. Dajte urobiť druhý posudok. Zvolajte tlačovú konferenciu. A pýtam sa vás, čo by ste robili, keby mal takéto prepojenie niekto z opozície. My túto tému takto nenecháme a dámy a páni viese, nerozmýšľajte o tom, ako žalovať demokratov. Radšej nachystajte podklady na druhý posudok, aby sme vedeli férovo vykúpiť ten podiel od českých energetických závodov. To je oveľa lepšie investovaná energia a čas.